Vitajte v obci Jasov, ktorá leží len 25 km z Košíc. Pre obyvateľov a turistov poskytuje príjemné prostredie pre život, poznávanie histórie a prírodných krás. Som Mišo Palko, realitný maklér z Kasovie Realitas. Obec Jasov leží v juhovýchodnej časti Košickej kotliny a je skvelým východiskovým bodom pre podnikanie výletov. V okolí sa nachádza Jasovská jaskyňa, Jasovské rybníky, kláštor premonštrátov a mnoho ďalšieho. Náš dom je na hlavnej ulici, leží na pozemku o rozlohe 1643 m2. Jeho zastávaná plocha je 230 m2. Nachádzajú sa tu všetky inžinierske siete a je to starší dom, takže si vyžaduje kompletnú rekonštrukciu, na ktorú je už pripravený. Je tu krásna záhrada, kde viete tráviť voľný čas s rodinou. No a čo je dôležité, v okolí domu sa nachádza kompletná občianska vybavenosť. Máme tu škôlku, školu, nákupnú zónu. Ak vás táto ponuka zaujala a rádi by ste obliekli starší dom do nového šatu podľa vlastných predstav, tak mi napíšte alebo zavolajte a uvidíme sa na obhliadkach. Ahojte. Ďakujem, že ste si video pozreli do samotného konca. Ak potrebujete predať alebo prenajať nehnuteľnosť Košice a okolí, tak mi napíšte alebo zavolajte, pozrite si moje ďalšie videá a nezabudnite odoberať môj kanál.